Ľudia, vítajte pri dnešnom videu a v tomto videu si zahráme jak sa to volá? Hypershot, tak nejako. Ok, idem na to samozrejme. Ja som aj predtým robil video, iba som omylom tam klikol takú vecičku, omylom som to video ukončil, tak robím teraz nové. Poďme. Tak, choď preč, bum, bum, bum. Bomba. Tak, poďme. 75. Bro, flamethrower. To je moc OP. Bro, kúkni sa, koľko má HP. Bro. Wait a second, boom. Easy, a teraz. Tu máš peňažky. Aby si konečne bol bohatý. Aby si konečne na seba hodil nejaké tie handry. Wow. Môj aim? Zlý. Jo. No povedzte, že by ste ma beatli. No, to som nemohol. To nie je ako, že machrujem, ale však sa kúknite. Podľa mňa som dobrý. Však nie, kúknite sa. No niekedy, aby to bolo férové, niekedy. No, trochu. Som mohol trafiť, akože neviem klamať. Yo! Oh my god! Potem. Yo. Pomoc. To je tu unfair, bro. Bro, 5 kilov. Jo, 6. Dude, som insane. 7, podáme 10, dáme 10. Jeee! Kokos. Ok, jeden frisbee. Ok. Nepadne schválne, padlo mi, dohodem padnem čestka. Ešte, 10 000, ok. Jo, bro! To bolo tak close. Ja idem sem, toto je výborná mapa. No dobré, ja som vám prispôsobil, musím dať vúkaj. Zlatá česká, okej. Okej, tak poď bro. Vás rozdrčiť. Okej. Poďte sem, ja vás rozbijem a budeme poďme na obidva, okej? Aha, ideme na letadlo vacation, poďme na vacation. To budem. Toto je moje vacation. Idem na vacation. Čo to je prvá trieda? Aha, to je pilot. Počkaj, ja viem šoferovať to lietadlo. No way. No, neviem, škoda. Ak tam je pilot, počkaj. Je tam pilot? Počkaj, je tam pilot. Dobre, ja by som musel vstúpiť. Tak si sa to zatožil, myslím. Ok, už idem fajtiť. Teraz som sa tu rozhľad. Pozrite sa toto. Tak pozadajú tie kily, pozrite sa. Los Traulitos. Ale čo to volá? Bro, to mohlo byť taký pekný kiobra. Si to vždycky posuniem. Aby sa mi nestalo čo predtým. Aby som tu... sniperka lodkou. Poďte, na vás iba zamierime, hotovo. 250. Jo. OK, som na krídle. Dobre, na krídle. Jaj. OK, zabezte youtubera. Valím vás. Ale nie. Ale nie som moc veľký youtuber, aby som musel byť veľký, ale nie som ešte.
musím si počkať. Tak poď sem, bro. Jo, to čo je za zbraň? Granát launcher. Nehráme Fortnite teraz. OK, bum, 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 bum. Wow. Yes, dal som to. Tak, poď sem. Bro. I have power of pizza. OK, ja si myslím, že by to pre toto video mohlo byť všetko. Nezabudnite dať like, odber a zvonček a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.